Čaute, to je prvé video, ak sa vám ukázať Minecraft. Tak ahoj. Do prdele, zabil mňa ten debilnej zombite. Dobře, takže zjavili sme sa tady. V mojom peknom bytíku, to je Grip, môj bratránek. Debili. Dobře. Už som vám pekne predstavil, že, ty vole. Tak, a idem na low zombíku. Dúfam, že sa vám to bude líbiť. Je to moje prvé video, tak kdy už bude nejaká chyba, tak sa prosím neštežujte. Lebo tohle je moje prvé video a Grip tam bije nejakého zombajda, čo mne určite nezaujíma, lebo zabijem ho ja. Není zač, Gripe. Pozor, tam je ešte skeleton. Idem ho zabiť? Do prdele i s tebou, ty debilnej zombejku. Nezabije. Ne, už som ho zabil, nechaj tak. Poďme si na toho creepera, daj na ňo. Ale ne, poďme si. On si myslí, že to je jeho dům. Debilej. Nemusíš, zabiť ho sám. Á, podívej sa na tú zombíka. Jo, dosahol som 3. level. A teďka sa idem vyspať. Jo. Sleep. Je spát, debilku. Potrebujeme sa vyspať. Kde seš, Gripe? Hej, vrať mi tu tekvici. Není. Vidíš, ale mne tam zabil skeleton. Kde si to hodil? Jak si ho zabil, ty vole? Počkej chvíľku. Teraz si dáme malú přestávku, lebo musím udelať niečo so serverem. Tak zatím, počkejte. Takže sme zpátky. Přítel teda Grip dá zombajdy a môžeme ísť na to. Gripe, ukáž, kolik máš diamantu. Jo. Čiky, vole. Takže čaute, sme späť. Dúfam, no, prerbali sme si domy, jak vidíte. Toto si vyrobil toto Grip. No a mali sme takého troška retardovaného, no, ktorý nám zničil domy, tak sme si museli spraviť nové. No, to teda byla. Podívejte, Jo, jau. Tady máme napísané EA proto, nebo ja som Erik a tady Grip je Alex. Takže akože Erik a Alex. Bez toho A. Jo, dúfam, že to chápete. Lebo podívejte si dovnič. Jestli chcete, je to úplne normálny dom. Dokým sa my budeme deliť debiliny. Za takých 5 minút. 5 minút. Dej si zaupa. Aby bylo to video kratší. Komu sa chce čakať pol hodinu? Co? Ne, ďalej. Na to. Tak ideme jasno rúbať dreva. Tak, za chvíľku, keď bude tma, počkajte. Takže, dobre. Jo, je tma. Idem ho zabiť, počkej. Jo, idem. Kde je, ty vole, ja ho nevidím. Som slepej.
Ja som zabil niekoho. Víš koho? Slípku. Kde je ten creeper zasranej? Kde je, ty vole? To je zombie, ty slepej. Aha, ale ja neviem kde. Skeleton. Dvaja skeletoni. Jo, na low. Vás. Je tady dyne. Vem tu dyni. Vem tu dyni. Ty vole, dnes creepera vypadlo, víš co? Podívej sa na to, železná helma. To si mi ešte nikdy nestalo, ty vole. Jo, idem na ďalšího. Tady máš, ty svine. Haha. Ne, kde je ďalší? Ty debile, ty si mi strelil. Ne, tak to teda nejsem, jak si takej slepej. Idem zabiť vlka? Jo, vidím. Kde je ten hajzl? Za tebou je, ty debilke. Mám pavouka. Haha, tam máš, ty svine. Je za tebou, ty debilke. Kde je ten hajzl? Kde je to prdele? Je za tebou. Asi sme ho už zabili. Jsi ho zabil, jsi makr. Hej, podívej, enderperla. Vem ju. Slyší tady zombajda, lebo je přesně predo. Tak tohle sa mi teda teďka stalo poprvé, že mi vypadlo zo zombajda čo to je do prdele? Železná helma? Poď, jdeme domů. Do prdele, zase tady zasekol. Alexi, mne vypadla ďalší helma. Ďalší helma z zombajda. A dva entery. To ne, dva entery. Do prdele. Dvaja endery. Nepomoc. Creeper. To ne. Dobre, creeper vybuchnul. To mne poteší do prdele. Ísť ze skeletonem debilným. Do prdele, mne to asi zabíjí. Do ríti, tam aj zo... Dobre, do ríti, Alex. Teleportuj sa pri mňa. Fú.